My sme zatiaľ čo sa týka moderovania spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a uh -huh. motrikovu Avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou uh -huh. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie joj o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom vo všetkých podcastových aplikáciách. Máme za sebou ďalší hektický futbalový týždeň. Jeho highlighty si rozoberieme v dnešnom podcaste. Vítajte, Braňo, Rado. Ahoj. Čau, Marek. Asi sa zhodneme, že ten týždeň bol nesmierne zaujímavý a jeho vrcholom bol zápas Spartaka Trnava, ktorý zdolal Lech Poznaň a postúpil do ďalšieho kvalifikačného kola Európskej ligy a ja som ten zápas pozeral v horizontálnej polohe, keďže som mal vysoké teploty a začínal som na horúčke 39,5 pred zápasom ale ten zápas ma tak vybičoval a takým spôsobom ma vťahol do deja, že keď som si po zápase meral teplotu vypotil som 2-3 litre vody, alebo teda tekutín a po zápase som bol zdravý ako rybička, takže tráva mala na mňa uh, blahodárny efekt. Čo hovoríte vy na ten zápas? Tráva ukázala, že to ide že to ide, keď sa to hrá. Samozrejme bojovne, lebo to je, tá to je samozrejmosť, ale keď sa to proste strhne to mužstvo, keď tá symbióza s divákmi funguje, keď vedia, čo majú hrať, lebo vymysleli niečo iné a vedeli teda, že futbalovo musia ten, toho súpera nejakým spôsobom prekvapiť, lebo videli sme v Polsku, ako ten zápas vyzeral a nakoniec na, na skončili iba 2-1 pre Poliakov a Trnava teda vedela, že bude to musieť byť doma iné vyjadrovali to želanie, či už tréner, kapitán alebo Martin Škretel, ktorý má blízko k Trnave, preto odvetou, že verí, že strhnú tí diváci, tých hráčov k nejakomu výbornému výkonu. A ako to bol vynikajúci výkon, Trnava dala tri góly, no a ten posledný, ktorý to vlastne všetko zariadil v podaní nožničky, v podaní stopera Lukáša Štetinu, tak to som ostal pri televízii ako pozerať, že naozaj niečo neskutočné. A samozrejme tá rado Vtedy som sa dostal po tých 37. <laughs> a tá radosť v tej Trnave a na štadióne a, a, medzi hráčmi bola zaslúženie obrovská a treba povedať, že klobúk dole pre Trnavou, že čo ukázala, čo urobila a bude super, ak teda trošku predbehnem už iba, ak to dokončí a bude to z toho až tá skupina Európskej konferenčnej ligy. Trnava si prešla niečím takým, niečím podobným ako ty, lebo v Lechu tiež <laughs> pôsobila, že mala 39-5, lebo nemôže hrať až tak zle a nakoniec tréner Gašparik, ale aj viacerí hráči sami sami priznali, že to nebola tá Trnava, aj keď ten výsledok bol fantastický, to nikto... Nehovoriať so ne, ktorý mohol vyrovnať. To, štetina mohol vyrovnať, ale tréner Gašparík potom sám poukázal na to, že tie čísla, ktoré im ukázal ten zápas, sa nijak nepribližovali tomu, tomu štandardu a hlavne tej úrovni, ak chceš hrať na, na Európe. Čiže toto všetko museli zmeniť, plus zmenilo rozostavenie, ktorým veľmi dobre zaskočil Lech Poznaň a sám pomohol vlastnému týmu, aby boli ešte ofenzívnejší a útočnejší, aby tie kraje mali vyššie. Čiže to opäť klobúk dolu za tento ťah. Ale môžem iba zopakovať jeho slova. Štádion Antona Malatinského má niečo magické v sebe, ak je naplnený, lebo to bol neskutočný obrad, neskutočná zmena oproti tomu prvému výkonu, a klobúk dolu, lebo ako oni sa zakusli do toho súpera a mohli by sme teraz hovoriť o individuálnych výkonoch, o mohli by sme hovoriť o, naozaj o obránco, o brankárovi, tak v závere v tej 96. minúte, to bola, to bola tutovka, čiže Odvráčil musel odvratil predlženie, byť, predlženie čiže, čiže, ale, ale to môžeme ísť meno po mene, Daniel, Ďuričín, čiže to... Poštrné. Kdokoľvek, Koša naozaj... St košov, košov pás pred prvým gólom a prebratie Oforiho tej lopty bolo fantastické. Cele. Bolo fantastické, čiže videli sme nádherný výkon, nádhernej atmosfére, videli sme nádherné góly a videli sme nádherný postup. Bola to doslova hitporada krásnych gólov uh, Ofori po Košovej príhrávke úplne dokonale vyriešil tú situáciu a strelou k vzdialenejšej žrdi otvoril skóre. Neskôr práve ofory prihrával Danielovi, ktorý taktiež tým prvým dotykom zmiatol obrancu poznanie a skóroval. No a to, čo vyviedol Štetina, tak to si myslím, že sme videli všetci niekoľkokrát a veľmi radi sa k tým nožničkám budeme vracať. Tréner Gašparík pred zápasom nabádal, a teda, neviem, už ste to hovorili, z trnavského tábora išli tie impulzy, aby sa ten štadión vypredal, aby bola skvelá atmosféra, vypredaný štadión na Malatinského a skutočne ten štadión bol plný, ale tréner Gašparík upozorňoval na to, že toto nie je atmosféra, pred ktorou by sa poznáň nejakým spôsobom e, zlakla, pretože oni sú na tieto návštevy zvyknuté. Nehovoriac o tom, že v prvom zápase tam bolo okolo 30 tisíc divákov, ale práve tréner Gašparík e, hovoril o tom, že jeho tím, že Trnaučanov, že to dokáže povzbudiť, nabudiť a že teda e, vydajú zo seba absolútne, absolútne všetko. Už niekoľkýkrát tréner Gašparík vo veľkých zápasoch dokázal namiešať výťaznú taktiku a ukázal, že tie veľké zápasy mu svedčia. Či už to bolo pohárové víťazstva so Slovanom alebo aj teraz v rámci Európy. No Bolo vidno, že tí Trnaučani mali úplne inú gúráž. No tam v Polsku to bol výkon naozaj bojazlivý, tu bol ten výkon odvážny. A navyše ono sa fantasticky ukázalo, aký ten futbal vie byť krásny. Lebo keď si videl treba z prvý polčas v Poznani, alebo keď si za to pozeral za stavu 0-2 v Poznani, a videl si, že ešte domáci zahodili 4 čisté šance a vtedy povedal niekto, vieš čo, trvá postupy, hmm. tak by si asi pozrel ako puk. No lenže, ako sme vraveli, Štetina dá gol na 2-1. Výsledok prehra 1-2 za daného stavu a okolnosti, ktoré sa tam odohrali v tej poznaní a aký bol obraz hry, bol, ako povedal Rado, fantastický. No a doma zrazu tiež tí ti Poliaci prvých 15-20 minút mali tam nejaké dve hlavičky, také, ktoré sa dali premeniť v gol. nedali, Trnava svoje šance premenila a zrazu z toho, čo sa zdalo byť ešte pred týždňom, po tak dvoch tretinách prvého zápasu absolútne nemožné, sa stalo niečo možné, perfektné a Trnava ukázala, že naozaj ten futbal vie priniesť krásne zvraty. Som veľmi rád, že to bolo tentokrát v prospech slovenského týmu a hovorím, dúfam, že to vyjde tak, aby bola aj ona v skupine Európskej konferenčnej ligy. Lech, lech Poznaň, nech si rieši svoje problémy. Určite nehral tak, na čo má, ale to, že či oni podcenili, určite sa nezlakli supera a nezlakli atmosféry, ale to, že či oni nakoniec podcenili a naháňali zajaca až na konci za chvost, to, hovorím, to sú ich problémy. Trnava absolútne využila všetky, všetky výhody, všetky detaily, fantastická príprava opäť trénera Gašparíka a nie len taktická, ale aj mentálna vie tým chalanom vstúpiť do hlavy, vie, vie ich nabudiť ofory. O je známe, že, že je, to, je, to, hráč určite naviac ako naša liga, len v tej našej lige to nie vždy ukáže potvrdenie, nemá možno, že takú motiváciu, ale na tej európskej úrovni predvádza naozaj nadštandardné výkony a už sme spomenuli ten prvý gól, ale však pripravil Danielovi fantastickou prihrávkou aj akciou, druhý gól, No a čo sa týka tretieho gólu, tam poviem práve to, na čo, na čo, čo niekedy tréneri neradi, neradi majú. Že sa, proste stoper sa vyberie sám na drzovku do 16, vycíti tú situáciu, príležitosť a ešte k tomu hovorím Lukáš, však on predtým v Čechách on dával góly. On bol zakliatý za a zaseknutý na Slovensku, ale či už za, hlavne teda za Duklu, ale aj Spartie, myslím, že sa mu podarilo streliť niekoľko gólov, on, by bol, bol známy. Čiže ten výlet nejako proste, to musel cítiť nejaký šiestý, siedmý zmysel, ale že takéto nožničky dá, to to, to, je, ale, to, je, no, to je nonsense, ale... ale... Hlavne, oni tam boli v počíslení, tí trnavčania, lebo, však si, si o... dobre, tam boli mm. okolo neho v podstate, ten, ktorý ho akože bránil, ktorého si on odstavil pekne ešte a ďalšie obrancovia boli ešte okolo nich, čiže v podstate... <laughs> On to, on to vyhodnotil dobre, že videl, no. že môže ísť, lebo naozaj pod sebou má ešte dosť stále hráčov, ktorí ho zastúpia. Čiže ale to rozhodnutie bolo na ňom a vyhodnotil to fantasticky. Akože klobúk dolu pred ním a dobrým, to zakončenie už iba bola tá čerešnička. Zober no, si jednu vec, príklad. Keď príklad, robí nožničky Cristiano Ronaldo, ktorý síce už má tiež svoj vek, ale je atlet celú, celú svoju kariéru. Alebo keď robí nožničky 60-kilový útočník. Áno? No a toto je chlap ako hora, Luka tetina naozaj stoper, urastený. A nepredpokladám, že ich trénuje každý a, deň. Presne, a ktorý má založenú svoju hru na teda fyzičnosti, súbojovosti, a ktorý výstruha nožničky, tak ako a ešte gólové, a ešte postupový gól, tam sa stretlo toľko vecí a preto je, je to niečo je to, je to, je, je neuveriteľné. Od Ronalda čakáš ešte nožničky, nožničky, kdežto podľa mňa všetci v rámci tej polskej defenzívy boli šokovaní, že Štetina si niečo takéto dovolil, lebo to bolo niečo také nečakané, také, také prekvapivé, že a navyše fantasticky trafené. No, asi, my... by sme, asi, by sme, museli veľmi listovať, alebo hľadať, aby sme našli stopera, ktorý dal nožničkami gol vo svete. Ne, neviem, či by sme našli. Ja po nejaké, aj to, by, to ja, je veľmi statistiky. otázne, ale to toto vyplynulo z hry. Ale za na druhú stranu... Podbrezovo začal na lavičke, bohvie, či si niečo neprivodil. <laughs> Zase. O takej nabudenosti Trnavy svedčia aj fakt, že až 9 žltých kariet dostali, to znamená, že oni išli, oni išli vyslovene na krv, na nás, na krv a pripravili slovenskému fanušikovi oza jeden mega zážitok a skutočne teda ďalší super, viac sme tu o tom hovorili ukrajinské Dnipro prvý zápas sa hrá v Trnave a keďže Ukrajinci hrávajú svoje domáce zápasy v Košiciach, takže Trnava bude mať vynikajúcu príležitosť dvakrát na Slovensku sa pobiť o postup do skupinovej fázy. Tak tá výhoda je naozaj obrovská. Viem si živo predstaviť, že Trnavčania už teraz háňajú lísky do Košíc a, a, ten štádion bude, bude, určite praskať. A myslím si, že to bude ich, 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 domáce prostredie, lebo my potrebujeme toho účastníka do tej skupinovej fázy ako sol ďalšieho. A chcel by som ešte vyzdvihnúť aj včerajší výsledok Trnavy lebo trener Gašparík opäť premiešal tú zostavu, nie úplne tak, ako Slován to robí po Európe, že vymení prakticky všetkých 10 hráčov, ale výrazne zasiahol do tej zostavy a podľa tých štatistík nemal som ten zápas možno síce vidieť, ale podľa tých štatistík aj podľa vyjadrení trénerov sa práve bavili o tom, že Trnava bola lepšia. Čiže tam tí chalani ešte opäť vystriedali, nahradili, vypýtali si miesto, do, do zápasov s Dniprom a zvládli sme ťažký zápas pod Brezovou, ktorá je líder, ktorá zatiaľ bola na koni. A podľa, hovorím, podľa tých vyjadrení nedala, nedala ja som aj to prakticky šancu. Ja, že... ja som to pozeral, Takže naozaj, je to, som hovoril o sme to pozerali, hovorím, že, že čo to spraví s tým ústvom, taký výsledok, lebo to naozaj, to je nakopnutie obrovské sebavedomia, hernej pohody. No a tá Trnava, ten zápas s Podbrezovou, ako Rado povedal Čech Podbrezová, vieme, čo dokáže porobiť v našej lige. A tá Trnava jednoducho naozaj ten zápas potom ťažko ťažkom meraní síl s Poliakmi zvládla a teraz môže ďalej ísť a ja si myslím, že môžeme čakať teda od Trnavy, že sa povezie na nejakej vlne, bol by som rád, ak by už ten zápas domáci s Dniprom, povedzme, ak oni vyhrajú, vymyslím si, 2-0 a tí diváci pocítia tú šancu, tak ja si myslím, že vlak z Trnava Košice v deň odvety to, bude, to, tam, to tam pôjde húfom, tí fanúšikovia. Ďalší náš pohárový zástupca, Slovan Bratislava, hral nesmierne ťažký zápas z Makaby Haifa. Braňo, bol si tam minulý týždeň, si sa na hotel aj prihlásil mám pocit, že tá hajfa bola o ten, o ten stupienok kvalitnejšia ako Slovan a teda ten postup si myslím, že je zaslúžený. Aj keď som videl aj na hre Slovana veľmi veľa pozitívnych vecí, treba povedať, že chýbali dvaja kľúčoví hráči, či už Vladovajs, ale mne chýbal najviac Savidis, ktorý v podstate v srdci tej zálohy tá strata bola podľa mňa citeľná. Tam sa stala neskutočná vec. Už keď sme vystúpili z lietadla, lebo Slovan vlastne letel v nedelu večer. Už on po, v nedelu na obed, tak a došiel tam pod večer. Každý asi pozná ten pocit, keď letel niekam na dovolenku do tých teplých krajín, ale toto bol extrém. To, ako si vystúpil z toho lietadla, to bola taká šupa, to dusno a tá vlhkosť duchu boli naozaj tak obrovské. Domáci ešte spomínali nejako... Letuška. <laughs> letuška nebola obrovská. <laughs> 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 šupa. Aj, aj. Uh, ešte domáci spomínali takú vec, že sa tam udial nejaký auto, ja, miesto bolo keby obalené v nejakom niečom a tá vlhkosť, a to, tá nedýchateľnosť, nedícha, poznáš to, keď je tak dusno, že, že v podstate v čase zápasu bola vlhkosť vzduchu 77%, myslím, som si pozeral. Takže to bol ešte jeden veľký super, ale samozrejme, tie podmienky sú rovnaké pre oba týmy, tak sa vrátim teraz k tomu futbalu. Ja si myslím, že Slován možno mal šancu, v prípade, ak by Trebars po necelých 4 minútach hry po rohovom kope Zuberu dal hlavou gól, pretože bola to... to po... lovať kopol ten rok. Lebo to bola pozícia, keď bol na peťke sám, nikto ho netlačil, nebo jednoducho on tú loptu netrafil hlavou, dobre. V 8. minúte Čaveričovú hlavičku bránkar pekne chytil, ale to boli tie šance, alebo ten scenár, ktorý mohol ten dvojzápas ešte zdramatizovať, respektíve zlomiť na stranu Slovana, aj keď sme sa s Radom bavili, že tá hajfa mala takú kvalitu, pravdepodobne, že by sa s tým vedela vysporiadať aj za takého stavu. Ale jednoducho, ak to chcel Slova nejakým spôsobom ešte zamotať, jednoducho musel dať prvý gól. Musel. A on ho nedal. Naopak, ďalšia šanca, keď zuberú si miesto prebratia lopty smerom k bráne, dal smerom od brány a z protiútoku 0-1, do šatne 0-2 a tam už si sa mohol postaviť aj na hlavu. Poprvé, ty silný super, prehrávaš 0-2, súčte vlastne tých dvoch zápasov 1-4. Počas je také, že tí hráči vyzerali po 15 minútach, keby vyšli zo sprchy v oblečení, tam už to potom nešlo. Tam to... sa ukazuje ale práve ten fakt, ako Slovanu chýba to kladivo v útoku. A môžu sa snažiť ho náhradiť kýmkoľvek, a ja som rád za každého hráča, Čavrič, Strelec teraz ako došiel, Zuberu, ale proste na toto tam potrebuješ mať, tak ako mala Makabi, toho, toho, útočníka, ktorého z, Fran z francúzskej ligy ho dokázali presvedčiť, a aby si išiel zahrať skupinovú fázu ligy majstrov a nebolo to jednoduché a proste ten by tú, ten by tú hlavičku na 99% dal. Čiže toto tam, takéto kladivo tam proste potrebuješ v týchto momentoch to, či si to, takú šancu zase dokážeš vypracovať, to je, to je druhá vec, ale po tých štandardkách to väčšinou prichádza. Čiže tam sa toto Slovanu vypomstilo a ja som povedal, už na tehelnom poli to bolo vidieť, Slovan si zaslúžil ten gól na 2-2, ale sme sa bavili. Proste stále som mal pocit, že to má by keď potrebovalo, vedelo dať gól. Každý. Stále, vždy, aj či, či, na Slovanie, alebo aj doma. Proste, ako náhle potrebovať zabrať. A pri druhom góle, tam by som ešte, ešte ten bol, ten, bol, z môjho pohľadu taký, že už úplne klinec do rakvi kde si myslím, že hráč tak kvalitný ako Lovat by si mal odsledovať offsideovú líniu, lebo, lebo, tam on, on neskutočne tak až detinsky spadol a nemuze, toho hráča tam mohlo Je veľmi jednoducho vecou vystaviť do offsideu, ale to už sú také detaily, ktoré, ku ktorým sa vrácať asi veľmi nemá zmysel, lebo za zónie je nesmierne dôležitý kvôli tým štandardkám, ale ten, ten gól bol podľa všetkého došatne asi rozhodujúci na psychiku. Pre mňa veľmi pozitívnym takým zistením bolo, že aj v tých extrémne náročných klimatických podmienkach, aj za nepriaznivého vývoja skóre dokázali slovanisti v druhej polovici druhého polčasu prebrať tú aktivitu, veľmi pomohli striedania, či už Tolič, Malik, alebo aj mladí Marčeli, priniesli také osvieženie a proti nesmierne silnému súperovi ukázali svoju kvalitu, ukázali svoj progres a ukázali aj to, že Slovan má alternatívu. Tie striedania skutočne priniesli oživenie a v podstate aj fakt, že nehrali Vladovajs a Savidis, viackrát sme sa o tom bavili, že Slovan vie hrať aj bez toho Vladovajsa, Takéto absencie a podľa mňa veľmi fajn výkon uh, v hajfe. No ale oproti minulej sezóne už keď ti chýba aj Čakvetáze, ktorý, ktorý sa vedel na tom, na tom mieste s Vajsom, s, Vajsom alternovať, ale teraz myslím, potrebuješ nejakého režiséra, tvorcu hry do stredu pola. A už keď ti chýba Čakvetáze, ktorý odišiel a teraz ti začne chýbať aj Vajs, ktorému sa to už stalo niekoľkýkrát, tak je to veľa. Potrebuješ tam hráčov, lebo, lebo trio, Kúcka, Kankava, Sávidy je fantastické do toho stredu, ale toho režiséra tam potrebuješ. Vaj sa o to pokúsil s Davidom Strelcom, ktorého som to videl hrať aj v reprezentácii, miestami že vie si po, po tú loptu spadnúť a vie ju rozohrávať, ale no, kvalita Vajsa tam nie je. Predsa len Davidové kvality sú niekde inde. Čiže ten Tolič sa tam ukazuje a potrebuje Slovan čo najskôr, aby, aby tú formu chytil takú, aby keď ten Vajs nemôže, aby ten Tolič tú režiserskú taktovku zobral na seba a vyzerá to však s tým ho aj kupovali. Je aj gólový, ale pekne vie aj hrať s hlavou hore, čo je, čo je výhoda. Nasledujúcim superom Belasich už v Európskej lige bude Limasol. Nevyspytateľný, ťažký súper, ale keď Slovan chce hrať tú Európsku ligu, tak by si s ním mal poradiť. Tak Aris, Aris je ešte 4-5 rokov dozadu, sa trápili, zobral to nový, nový, majiteľ. A teraz je suverén, je to momentálne najbohatší ciperský klub a už to o niečom svedčí. Čiže jednoduchý súper to rozhodne nebude. Nebude? Ale taký silný ako Makavi Haifa nebude. To, to podľa mňa. Čiže bolo by výborné využiť tú možnosť, že ten super nie je z nejakej roviny zázrakov, ako ho zdoláš, ale je to súper, cez ktorého sa dá normálne, reálne prejsť. A je preslovan, by to bola taká dobrá postupka, lebo Trebárs sa mi páčilo, ako Guran Kašia na tlačovke hneď po zápase v Haife, vyčerpaný, keď povedal, že to bolo niečo neuveriteľné v angličtine, že naozaj tie podmienky, ale zápätí, keď sa ho spýtali na tie možnosti slova ďalej a tak, tak sa ešte aj vrátil k tomu, že musíme si priznať pravdepodobne, že na skupinu Ligy majstrov to ešte nie je, ale taká Európska liga by nám svedčala oveľa viac. Samozrejme, musíme sa do nej ešte dostať a urobíme preto všetko. Čiže bolo by to v tej postupke Európska konferenčná liga v minulej sezóne, teraz Európska liga, zase by to bolo zlepšenie, skok dopredu, lepšie financie, lepší súpery pre Bratislavu a tvrtelné pole, ktoré začalo futbal baviť Bratislavu. Áno. Čiže budem veľmi rád a ja si myslím, že reálne je v silách Slovana preskočiť tohto súpera. Samozrejme, bolo by ideálne, keby sa vrátil Vlado Weiss, mladší do zostavy a samozrejme aj Savidis. Jardo Smrhal má tiež, zranenie, tiež zranenie, ale keď sa zabavili o tých dvoch dôležitých teraz v momentálnom čase pre Slovan, tak bude, bude dobre, ak by sa uzdravili. Ale verím tomu, že ak by teda aj náhodou nie, tak tréner Vajs to poskladá tak, aby ten Slovan mal reálnu šancu prejsť cez ten Aris Limassol. Tie peniaze z tej Ligy majstrov, tamto máš vlastne na po 15 miliónov CCA, ak sa nemýlim eur, tie by sa samozrejme Slovanu nesmierne hodili za Európsku Ligu. Zatiaľ je to ak sa, tiež, ak sa nemýlim nejaké 4 milióny alebo koľko, čiže ten rozdiel je tam obrovský. Ale dohna to môžeš výťazstvami, ale asi na takú úroveň sa až nedostaneš. Ale tiež si myslím, že toto je lepšia cesta. Diváci zaplnia tie štadiony, čo by zaplnili aj vtedy, ale asi skôr, no povedzme si, no, videli by síce fantastických superov, ale videli by asi prehry. No. To si musíme zase uznať a samotní hráči to tiež potvrdili. Ja som tiež, uh, budem rád a bolo by super, keby sa Slovánu podarilo dostať do Európskej ligy. Poďme na naše trávniky. Počas uplynulých dní sme zaznamenali tri vážne odchody. Žilinu opustil Kapralik a z Dunajskej stredy odišli dve najväčšie hviezdy, Žolt Kalmar a Nikola Krstovič. Sú to naši už bývalí pohároví zástupcovia. Predovšetkým na Dunajskú stredu som zvedavý, ako sa dokáže vysporiadať s odchodmi takýchto skvelých futbalistov. Žolt Kalmar pravdepodobne bol v Dunajskej strede už dlho. 6 rokov. 6 rokov. A už asi nebol úplne až tak v plánoch trénera. Už nebol ten úplne ten dôležitý hráč, ako to bývalo. No tak e, logicky tá cesta asi, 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 asi preč išla. No a v osobe Krstoviča, to je mladý útočník, golový útočník, tak e, myslím, že sa hovorí o sume 4,5 milióna eur. No, tak na naše pomery nádherné peniaze ten predaj bol už potom logický. Leče hralo včera, práve do Leče prestúpil, Leče hralo včera zápas. Nikola, nebol ešte ani na súpiske, zrejme ešte administratíva nie je úplne doriešená? Mne ten Kalmar na našej líge chýba. Ja som ho mal nesmierne rád. Nesmierne rád, ale samozrejme, ak sa bavíme o 100% Kalmarovi, to je takého srdciara, takého strelca, takého motivátora, človeka, ktorý dokázal vyburcovať, nabudiť ten tým, takých máš v našej líge a v tých tímoch nesmierne málo. Nesmierne málo. Mňa to mrzí, ale asi podľa všetkého po tom dlhom zranení, však on rok a pol stál, to už či ho to limitovalo, či už, to nevedel, či, či, už sa nevedel on dokáza dostať, alebo možno, že tréner Gula nemal v ňom už takú dôveru, neviem. No, mne, určite, určite mi chýba viacej ako Krstovič, aj Krstovič je fantastický útočník, ale na druhú stranu, opäť, keď sa pozriete na minulú sezónu, on, on dosť chýbal na pomery. Na, I tak, bol najlepší strelec súťaže, ale mával veľké výpadky. Sva, sva, aj, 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 na teraz, jar, najmä na jar, ako aj, A aj teraz vlastne nastupoval s tým, že nebol doliečený, nebol v poriadku, letná príprava nebola u neho absolútne 100%. Tréner Gula to sám priznal na tlačovke. Čiže on, je, on bol taký, že či bol úplne 100%, spoľahlivý. pre predtým, ale jasné, však o tom sa nebavíme, že to je fantastický kanonier a, určite najlepší, najlepší kanonier v tej forme, aký bol v našej lige, ale súhlasím s bráňou v tomto smere. Pre, bolo by, bolo, by, šialené, aby Dunajská streda nezobrala aj keby 4 milióny, alebo sa špekuluje, hovorí sa o sume od 3 do 4,5, aj 4-4,5 milióna je určite fantastická, fantastická suma. Je to dvojnásobok v porovnaní s transfermarketom, takže pokiaľ dostali takúto ponuku, tak asi nebolo o čom váha. Čo ma má... Prekvapilo trošku viac je prestup Adriana Kapralika, ktorý išiel v úvodzovkách len na hostovanie do Gúrniku Zabře. Hovorilo sa o tom, že je o neho záujem naprieč celou Európou. Uh, lietali tam sumy okolo milióna eur a napokon je to teda len hostovanie v Polsku. A tamto Žilinčania urobili, nepoviem, že po svojom, možno nejako na tým premýšľali dlhšie, urobili to tak, že najprv predlžili zmluvu s Kapralikom, a teda potom išiel na to ročné hostovanie, čo môže byť istým spôsobom aj pre ňoho taký medzistupeň. Polská liga bude pravdepodobne o čo lepšia ako naša. Určite nie je taká dobrá, povedzme, ako Holandská, kde sa hovorilo, že by mohol ísť. No uviedol sa fantasticky. Lukas Podolský mu nahrával na gól. Adrian to premenil chladnokrvne, ako teda už parka to... o tom presvedčil aj v našej lige. Slovanisti by o tom vedeli rozprávať. A Nepovažujem to za zlý krok toto napríklad. On, je, on má 21 rokov, je mladý, no rok v Polskej lige mu určite nemôže ublížiť. Potrebuje najviac hrávať Presne. v tomto veku. Uh, je to najdôležitejšie. Našu ligu opäť už preskočil. To je vidieť. Už by mu tu málo, málo, bolo by málo zápasov, ktoré by mu niečo dali. A v tej Polskej lige to bude opäť o stupienok, možno nie o taký veľký, ako si niekto predstavoval ale o stupienok to bude opäť ťažšie, bude na, medzi cudzími, bude sa musieť opäť, doka, bude musieť opäť dokazovať svoje kvality a vedľa už iba, že také postavy, ako je Lukas Podolský, však už len fotku si vedľa neho urobiť, je, je podľa mňa sa dostane do, do nervozity. Už teraz sa tu to ošmieta, umieša, no, sa tu. Takže už z toho som nervózny. Už, už z toho som... Ne jeho fotku s ním. <laughs> čiže, čiže bez debaty je to, je to určite správny krok. Potvrdilo sa to aj v prvom zápase. Podľa všetkého boli natoľko dohodnutí, i keď sa to samozrejme asi zverejní, nezverejní, že mali garanciu, že tú šancu dostane, že to miesto bude mať v základnej zostave. Potvrdili to v prvom zápase, on sa za to odďačil gólom. Čo lepšie sa mohlo stať? Ak to bude takto pokračovať, pre slovenský futbal opäť len tá, len, len tá najlepšia, cesta, čo, čo môže byť pre našich útočníkov. To sme teraz spomínali, mali sme Boženik je vo forme strieľa góly, bude konkurencia, Beneš sa rozstrieľal v druhej nemeckej Bundeslige, ďalšia konkurencia, Kapráli, toto bude potvrdzovať v polskej lige, tréner Kalcona bude mať problém, koho vybrať. Podaj Le by. Le Leo Saver. Leo Saver, sa baviť. Debut za Fénorda fantastickým gólom vyrovnal na 2-2 on odohral druhý polčas bolo vidno, to bolo meské derby Sparta versus Feyenoord a v 91. minúte dokonca vyrovnával na 2-2 nadstavený čas tam bol 6 minút takže bolo vidno, že hráči Feyenoordu ako uradujúci majstri chceli viac ako remízu tak samozrejme všetci utekali do stredového kruhu, jediný kto došiel Sauverovi zagratulovať bol Hánsko a bolo vidno že obaja si ten okamih užívali, žiaľ pre Feyenoord už ten tretí gól sa im nepodarilo dať, hoci v závere tam malý tlak, ale pred dvoma týždňami sme sa bavili, aké dôležité je pre týchto mladých hráčov, aby nastupovali. No a Saver v 17 rokoch nastúpil do holandskej ligy, hneď dal gól a podľa mňa poslal taký fax Kalconovi, že tu som. Pozor, lebo on nastúpil od začiatku druhého polčasu. On nenastúpil na 5 minút, na 10 minút, na 15 minút. Celý, celý druhý polčas. Čiže musí mať obrovskú dôveru takisto trénera. Ten slozo tam hodil. On sa mu za to odďačil a musím povedať, že som ten druhý polčas teda už špeciálnejšie aj kvôli nemu sledoval a či sa podarí, či sa podarí Feyenoordu aspoň vyrovnať, ale tak som dúfal, že to otočia. A ten Sauver bol neskutočne aktívny a to, čo sme videli aj na 20, on proste išiel, možno, že nemal toľko tých nábehov ako tam, ale ne, nič sa nestalo, keď mu proste nevyšla nejaká kľúčka, keď sa mu nepodarilo spraviť nejaká akcia, dal aj zlé prihrávky, dokonca po jednej bol break, kde, kde Sparta mohla dať dôležitý, možno, že už rozhodujúci gól, išli 3 na dva. Proste a toho chlapca to nieako neovplyvnilo, nezlomilo. Proste veril si, vedel, že to, áno, to je úloha útočníka, proste stále sa snažiť, pokúšať, hľadať si to miesto, až nakoniec si tá lopta ho našla a on to fantasticky trafil. Mne sa jeho výkon vôbec si nepoznal na tom ihrisku, že ten chlapec má 17 rokov absolútne si to nerozoznal. Spomínali sme aj bnš s Boženíkom. Keď sa pozrieme na tabulky strelcov Portugalskej ligy a druhej Bundesligy, tak zárazu zistíme, že títo dva Slováci sú na čele tabulky strelcov. Boženík už minulú sezónu končil gólom za Boavištu. V lete sa upieklo hosťovanie z Fénordu na tvrdý prestup. No a Robo v prvých kolách si obul opäť tie strelecké kopačky a presadil sa v troch prípadoch. Dvakrát dokonca proti Benfike. Bol to výťazný zápas. No a to isté Láslo Beneš. 4 góly za Hamburg. Hamburg je na čele tabulky a s postupom medzi túto zjavne myslí vážne. BNŠ klobúk dole pred jeho lavačkou, ale samozrejme, jemu pomáhajú aj štandardky. Ale to je, keď ich vieš kopnúť, je to super. Ale teraz trošku by som chcel sa tomu Boženíkovi viac venovať, lebo to je presne post, ktorý trápi nielen Slovan, ale aj slovenskú reprezentáciu napríklad. Ten útočník, ten, ktorý tú snahu, to kladivo, ktoré tú snahu tých ostatných zúročí. Boženík vedel dať už ako mladý chalanisko dôležité goli aj za repre. A bolo by vynikajúce, keby sa práve Robo, lebo Robo určite čuch na goli má keby sa práve robot dostal do takej nejakej formy, lebo dávať góly v portugalskej lige to nie je len tak, a Benfica 2 a tak ďalej a tak ďalej. Ja som to spomínal aj, už sme si tu nejaké veci písali, mňa zaujal aj ten fakt, že robot na sebe podľa mňa zamakal aj fyzicky lebo potom gole Benfike v tom nadstavenom čase, keď si strhol dres a hodil ho ten trávnik a urobil tú pózu, ktorú veľmi rád Kristian Ronaldo robieva napríklad, tak aj robota mal pekne vysekané to brucho a tá postava bola naozaj, akože, teda, bolo vidno, že fyzicky za sebe zapracoval. A teda som veľmi zvedavý, ako mu to pôjde ďalej, ale bol by som naozaj veľmi rád, lebo Boženíka vo forme gólového Boženíka by slovenská reprezentácia, samozrejme ako každého gólového, ale ten Boženík už ukázal aj v minulosti nejaký ten potenciál a v mladom veku, takže ak by teraz, keď bude zrieť a bude dávať góly v portugalskej lige, tak by pomohol veľmi aj slovenskej reprezentácie. Tak aj tie súťaže sú určite iné. Holandská liga je viac možno technickejšia a viac sa tam nabáda na to, aby si, aby si kombinoval, aby si si tam to miesto menil pri tom útočení pri tom tlaku do týchto za odborných vecí sa ani až tak nevyznáva, ani, ani toto nebude. Ale už len, keď ten futbal pozeráš a vieš a vidíš to, portugalská liga je niekedy živelnejšia, je taká priamočiarejšia. Aj z toho vlastne tie jeho góly nakoniec niektoré po tých protiútokoch, alebo aj tie šance uh, padli, čiže Čiže niekedy, ti, niekedy potrebuješ nájsť tú súťaž, ktorá ti viac vyhovuje na ten tvoj, na ten tvoj štýl, ktorý, ktorým sa proste pre, predvázaš, preferuješ. A to tomu možno pomohlo. A čomu ešte pomohlo? No samozrejme aj počasie. Chodte do Rotterdamu, kde, kde, kde september, október, november v kúse prší. No a chodte do Porta. A nie ale, na Portskej. Ale, ale Robo spomínal, keď bol posledný zraz, taký ten dvojzápas, čo sa hráva v júni, už asi na konci sezóny. A on spomínal, že čo mu najviac chýbalo a čo, sa zmenilo. On nikam nepatril, roka je polo alebo dva. Len ho posúvali ako horúci zemiak. Na také hostovanie, na také hostovanie, na také hostovanie. Navždy, keď to musí byť nepríjemné. Prídeš do jednej šatne, nikoho nepoznáš, si tam pol roka, neodohráš skoro nič, ideš ďalej, tam, tam. No, ja som to nepoznal. ma si neposúvali. si stále v tom istom. a, povedal, že v tom tej bojavište pocítil už konečne opäť tú dôveru, že ho proste chcú, no a potom podpísať zmluvy, lebo to bolo ešte pred potom ako si teda uplatnili tú opciu a získali ho, tak zdá sa, že tá dôvera a tá symbióza tá chémia tam zafungovala a mohol by tam byť konečne robo, mohol by to byť klub, v ktorom bude šťastný a v ktorom bude podávať výkony, aké podávať zatiaľ. A tiež keď tam prišiel, tak hneď sa Strelecký tak neprebudil, že by z toho všetci padli, padli, na kolena, ale videli tú jeho snahu a to on vlastne vždy potvrdzoval, aj, aj, aj v tej reprezentácii, keď nástupil, Nikdy sme mu nemohli povedať, že by to odchodil, odflákal alebo niečo, proste toto neexistovalo v jeho a to tam museli vidieť a, a, tá odmena ti nakoniec príde za to. Najbližší kvalifikačný zápas hráme proti Portugalsku, čiže preroba motivácia navyše ukázať sa proti týmu, ktorého ligu hrá. No, som zvedavý, ako to bude, lebo však sa vravelo ešte pár dní zadu, že nepríde Ronaldo, lebo je zranený, že si zranil ťažko ľavé koleno, no ale Ronaldo hral v druhom kole Saudsko-Arabskej ligy. Prehrali, dva zápasy, dve prehry majú, tak som zvedavý. Tak, čiže zranený teda Ronaldo nie je, tehelné pole vypredané je, teší sa na Ronaldo a na Portugalsko. Som zvedavý teda, v akom zložení tí Portugálci prídu a aké problémy my dokážeme spôsobiť, pretože ak by sa nám podarilo ich zaskočiť, tak by to bolo už úplne rozprávkové, tá kvalifikácia. Možno sa dočka, že aj vyrysovaného Ronalda vedľa, s A Ronaldo, a Ronaldo si... príde s celom odpoňom sa, a... sa s <laughs> Ronaldo je jedna obrovská kapacita, ďalšia nemenej veľká Lionel Messi, ten prišiel do interu Miami. Mužstvo, ktoré je na chvoste americkej MLSky, ale v ligovom pohári dokázali hráči interu takmer nemožne Vyhrali 7 zápasov, v tých 7 zápasoch dal Messi 10 gólov a bol aj hlavným ťahúňom vo finále proti Nešvilu. Otvoril skóre, neskôr trafil konštrukciu brány a ako správny líder si zobral loptu aj v rámci 11 rozstrelu. Ako prvý premenil svoj pokutový kop a vlial spoluhráčom aj do ďalších 11 seba sebavedomie. Nakoniec to rozhodli brankári medzi sebou. To skóre finálne v rozstrele bolo 10-9, ale prínos Messiho do týmu Miami je pre mňa absolútne neuveriteľný. Krásne si to rozobral, poviem ti druhý pohľad nášho režiséra, keď sme včera vysielali na joj 24, keď som teda uviedol reportáž z toho finále a z režie, keď to začalo, začala istá reportáž, z režie sa mi ozve, aký lentilkový, jedný ružový, druhý žloty, taký na svietia. <laughs> Niekto sa pozerá na tie, na tie týmy a na, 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 tie, na tie zápasy takto. Svieti to tam všetkými farbami, ale čo sa týka Messiho, opäť, je to o tej pohode. O tej pohode, ktorú nemal v tom Paríži a zjavne ju tam nemá nikto, lebo vidíme, ako sa Paríž trápi a, a videli sme to aj teraz v ďalšom zápase. Sme mali možnosť to vidieť. Ani Mbappé, stúlus ani iba remiza. Stúlus, iba Remiza, ani Mbappé, ani, ani, ani Dembele, ani, ani neviem už kto. Podľa, pod, tam proste tá pohoda nie je a vidíš, opustíš takýto tým prídeš, niekto si povie, no iba nejaké inter miami ale už tá pohoda s tými Beckhamovcami, rodina, celebrity, po, hovorím, to, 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 sa, to sa musí nejako opäť prejaviť a Messi si, si, si proste ten futbal užíva. A ja stále hovorím, môžeš sa, môžeš sa zodrať, môžeš trénovať, môžeš sa snažiť, ale najdôležitejšie je, aby si odchádzal s dobrým pocitom a aby si to užil. No tam očividne prvé, poprvé, zisk titulu majstra sveta. No čo, to už neho odpadlo, jasné. To pol roka to ešte v Paríži vydržal. No a hovorím, Beckhamov ťah, dotiahnuť Messiho a, ten a Messiho krok tam ísť a súhlasiť s tým, bol fantastický. Takto, neviem, kedy ju ukončí naozaj tú kariéru, ale takto ukončovať kariéru, takýmto spôsobom to mohol urobiť asi iba taký geniálny futbalista ako Messi, lebo to, čo predvádza, je neskutočné. Tí ľudia musia byť nadšení, tá reklama pre futbal ako taký je bombastická. A som veľmi zvedavý, keď to zoberiete opraty do rúk aj v mls kde sú teda akože najhorší tým, tak kam, to, kam, to, kam, ich potiahne aj v tej mls -ke. Som zvedavý. Budem rád, keď to takto bude. Nech dáva aj 300 golov za sezónu. Len sa to veľmi dobre pozera, takže teším sa na to. Ja sa teším, že sme vyplnili veľmi produktívne dnešný čas. O týždeň sa samozrejme stretneme v rámci nášho podcastu Prvá liga znova a rozoberieme si aktuality. Dnes ďakujem za vaše názory. Ďakujem a teším sa teda o týždeň. Ďakujem pekný deň všetkým. Pekný deň ešte.